Ja sa veľmi teším, keď mladí ľudia športujú a ja si myslím, že to je našou úlohou bývalých športovcov podporovať mládež, aby športovala. Myslím si, že nič lepšie ako vysokoškolsky vzdelaní mladí ľudia, ktorí športujú, takže ja si myslím, že čaká ich pekná budúcnosť a samozrejme veľmi rád som prijal úlohu ambasádora v malom futbale. Keď chceme, aby v budúcnosti bola zdravá a vzdelaná generácia, ktorý mal byť našim cieľom, tak je nevyhnutné, aby sme športovali. Samozrejme, musíme podporovať aj vzdelanie a preto si myslím, že šport je úplne vhodným prostriedkom na to, aby sme komunikovali s rodinami, s mladými ľuďmi, s komunitou a celou spoločnosťou, lebo ja si myslím, že šport je jedna úžasná činnosť a keď budú mladí ľudia športovať, budú zdraví. Mne sa páči tento formát a organizátorovi Petrovi Králikovi som povedal, že sú to športy, ktoré som v mladosti aj ja robil. Samozrejme škoda, že už som vekovo nad hranicou, takže sa nemôžem zúčastniť takéhoto podujatia, ale možno niekedy v kategórii master budeme aj my starší športovať. Takže či už to je beach volejbal, či už je to street basketbal, alebo je to malý futbal, sú to pekné tri formy, kde na malom priestore môžu naozaj superiť jednotliví mladí športovci a veľmi sa teším na celý tento týždeň a budem ich aktívne podporovať na každých zápasoch.